Takže ja by som chcel veľmi pekne poďakovať našim vystupujúcim, a to bola naša základná škola v Kružlove. Boli to ženská spevácka skupina Lipka a mužská spevácka skupina Lipka. Ešte raz pre nich veľký potlesk. No, samozrejme, máme tu ešte jedného pána, ktorého možno väčšina z vás pozná, a ten tu má tiež svoju úlohu. Je to pán Vladimír Rohár z firmy Video Rohár, ktorý bude, alebo respektíve má za úlohu tento krásny spev nášho mužského folklórneho súboru a ženského zvečniť na CD. Ale ja by som ho poprosil o takú krátku rekapituláciu, čo všetko to obnáša. Takže poprosil by som ho o pár slov, lebo na ňom bude záležať zväčšenie nášho folklórneho súboru. Takže nech sa páči, odozvám vám slovo. Ďakujem. Vážené Kružľoviane, sláva Isusu Kristu. Znáte. Pozdravujem za to tak, ako ja sám Rusna. Teraz budu po slovensku, to neznať, tak budu slušne prekladať. Dovolte mi, aby som v mene hudobného vydavateľstva Video Rohaň pozdravil vaše toto stretnutie. A zároveň oznámil vám jednu takúto dobrú správu, teda, že obecný úrad Ružďov, pod vedením teda inžiniera Kmeca, spolu s poslancami rozhodli sa nadviazať s našim hudobným vydavateľstvom spoluprácu. Bolo to už povedané, spolupráca teda za účelom nahradia a vydanie tohto CDčka. Ja som veľmi rád, veľmi rád prijímam túto úlohu, už len preto, že teda som aj z tejto doliny Topľanskej a táto práca ma nesmierne baví. Ja pevne verím, že sa nám podarí spolupráci teda s obecným úradom pripraviť čo najlepšie toto CDčko. Som veľmi rád, že na tomto CDčku budú účinkovať vlastne rodáci, rodačky z Kružľova a že budú spievať piesne, ktoré sú príznačné pre tento región dokonca, niektoré, keď som tak popočúval, repertoár príznačné aj pre túto obec. Nikde inde sa nespievali. Teda vyjadrujem presvedčenie, že sa nám táto úloha podarí a pevne verím, že toto CDčko bude robiť dobré meno nielen teda obci Kružľov, celému okresu, ale aj ďaleko, ďaleko za hranicami nášho Hladovského okresu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, odovzdávam zase slovo inžinierovi Kmecovi.